Ahojte miláčikovia, pozrite, koho som stretol. Akurát som vychádzal z večerky a ňufo celá taká rozbitá vychádzala dole po schodoch a hovorí mi, že Sofi pišťala, musela som ich zobrať. Tak hovorím, že tak idem s vami venčiť. A bol som vo večerke kúpiť nám raňajky, lebo ja som taký hladný od tej brinzovej natierky nočnej, že normálne som z toho hladný. Prosím? Riaditeľ doniesol z východu od nejakého baču brinzovú natierku a nechal nám ju v kuchyni, že máme ju zjesť. Strašne veľa. To uvidíš, keď budeš strihať. Kašli na hovienko, to je loline, to sa stratí, to je hnojivko. Určite hnojivko. Bože, my tu máme teraz toľko vecí povyťahovaných. Ale tým pádom, že nemáme stále škatule, nemám to do čoho dávať. Takže toto mám rôzne po taškách a na stole a všade sú veci. Našťastie Marek poprosil bývalú kolegyňu, aby mu odložila nejaké škatule a cez víkend sa potom asi stavíme. Čo sa už neviem dočkať, pretože budem to môcť pomaly začať baliť, ukladať a nechám veľkú naozaj len tie veci, ktoré budeme potrebovať na najbližšie tie dni. A ostatné bude v škatuliach a potom to už bude jednoduché preniesť, len hlavne pobaliť to. To bude po vyše troch rokoch budem baliť. Ako predtým som balila v jednom kuse a teraz som 3 roky nebalila, takže to bude pre mňa taká novota zase po určitom čase. A som vám hovorila pred pár dňami, keď sme boli Marekovi kúpať trička, že som si zadovažila aj nové šatičky, také krásne maxi dlhé, ktoré sa mi zmestili na brúško, čo je teda fakt veľká sláva, len sú trošku príliš moc dlhé. Tým pádom, že ja nenosím opätky, tak asi si to budem musieť aspoň o tento jeden štanglíček trošku zahnúť. A teraz akurát pozerám, že tuto som, čo som kupovala, tie nové nite, tak musím pozrieť, že ktorá by sa k tomu asi najviac hodila. Tak z tohoto asi najviac túto. Alebo táto. Neviem. Veľmi sa teším, keď si ich oblečím a pôjdeme niekam v nich na večeru alebo sa niekde prejsť večer po meste, lebo tým pádom, že zase nám to tento rok nevyšlo. Ale z dvoch dôvodov, že chceli sme ísť do toho NIS, ale tým pádom, že práve v tomto období sa rieši sťahovanie a bolo by to úplne celé také nedobré, tak sme sa rozhodli to presunúť, ale v prvom rade preto, lebo tým pádom, že mám ozaj dosť veľké brúško, tým pádom, že každý nás odhováral od toho lietadla, tak asi sme sa rozhodli, že to radšej nebudeme riskovať, pretože hoci sa držím takých veciach, čo som mala problém, sa držím vo forme, tak nerada by som to riskla hlavne kvôli tomu tlaku a zrazeninám. Takže asi to teda radšej odložíme. Čo ma strašne mrzí, lebo Marek sa tam veľmi tešil. Ja tiež, ale tak ja som už taká, že proste mi to je tak trošku už aj jedno. Ale on sa tam veľmi tešil, tak ma mrzí, že nejdeme. A pevne verím, že o rok si to nejak vynahradíme. Už, lebo že už fakt konečne, že sa k tomu moru dostaneme. Hlavne kvôli nemu, lebo viem, že on sa tam hrozne teší. Čo tak vážne? Ja si dávam pod pazušku. Ďurkovský? Aha. Dneska ale nemáš večeru. Ja asi niečo objednám, asi do obchodu už nestíham. Ale zoberieš si aspoň ten džús?
Nie, vidia, mám tam... Vidíme iné, tvoje cicky. Hej! No, musíš sa obliecť, no tak čo, no? Prosím, nie, nie. Hele! Však som nahý tu. Drahé slečny, drahé ženy, ostávam už navždy. Oblečený, oblečený. Neverím, že mi pomôžu. Som nahý. Až na kožu. Da. Čo, mám už je to v poriadku. Mám si dať tenisky? Ty už máš tretí deň na sebe to isté tričko. To už vydrží, to je do dvajta ho v robote vyzuje. Ježiš. Čuž. Prosím. Priatelia, pozrite, som práve v podzemnej garáži v Tesku, tu blízko patronky, smerom vlastne k mojej práci. A ja som sa bál, že nestíham obchod, pretože som odchádzal o 4:15 domu a včera boli nehorázne zápchy, tak som si myslel, že budú aj dnes, ale prázdne cesty, takže to je v pohode. Ale preto som odchádzal tak neskoro, lebo sme pozerali Breaking Bad. Veľmi, veľmi, veľmi dobrý seriál a neviem sa od neho odlepiť, najradšej by som ho pozeral celý naraz. Takže som stihol aj obchod, to je veľmi dobre. Kúpil som si kokosovú Anitu, lebo tá je strašne veľmi dobrá, mega. A kúpil som si aj trošku koli na taký povolený doping na miesto kávy, keďže kávu nepijem, aby som vydržal noc. A teraz vám ukážem, ale to asi nebudete vidieť. Včera mi kolega namontoval, ale počkajte, ja si schovám veci. Je, že ich zabudnem. Takto si vás položím. Dúfam, že mi nespadnete. Asi áno. No dobre, tak budem takto. Čiže včera mi vlastne kolega podaroval takú ledkovú žiarovku sem hore, namiesto takej klasickej žltej. Veľmi pekne to ukáže, keď je tma, že ako pekne to svieti, ale keďže je teraz svetlo, tak to je zle vidno, tak vám to asi neukážem, ale môžeme sa prísť, keď sa zotmie v noci, na to pozrieť. Viem, že je to taká prkotina, ale mňa to potešilo, bo to vyzerá tak krajšie, také biele svetlo namiesto takého žltého. Mali sme doma marhule, tak som si povedala, že z nich upečiem koláč. A keďže už mám niektoré veci pobalené, tuším, sme ich už aj odniesli preč z bytu, tak tam som mala práve také tie formy, také hranaté, v ktorých som piekla koláče. A, alebo už som ich dala aj niekde možno aj nabok, že ich vyhodím, lebo oni už boli také popraskané. Takže som to musela dať do okrúhlej formy a som zvedavá, aké to bude. Lebo je to dosť vysoké a dúfam, že sa to vnútri prepieklo. Papierkovci, krásny večer. Tak pozrite, som v aute a ukážem vám teraz, vlastne však tady vidíte, ako veľmi to svetlo svieti. Je to takáto biela ledka a vyzerá to celkom v pohode. Takže môžeme hovoriť, že máme taký školkársky tuning v aute. No čo je? No čo je? Tak. Najprv taká infoška pracovná. Dneska robíme taký nový produkt a je strašne drahý a 1 kilo toho produktu stojí viac ako rytmusové Bentley. Takže musíme byť opatrní a je to taká zaujímavá práca. A to je asi všetko tak, čo môžem k tomu povedať, pretože som viazaný tajomstvom pracovným. No a ešte máme jeden tuning na aute a to je vzadu nálepka, ktorú mi dal kolega, že nálepí to, hovorím, nálepím. A je to, že počúvam rádio Anténa Rock, tak vám to ukážem za chvíľku. A ďalšia vec, ktorá sa dnes stala, tak sme si tu objednali chalani všetci pizzu. A objednávali sme to z Dúbravskej pivárne. A musím teda povedať, že som veľmi nespokojný, pretože pizza, aká mi prišla, mne absolútne nechutí. Pizza štýl langoš. Langošové cesto a... Bola tá pizza suchá, bola hrubá a bol na nej zase ten škaredý ajdam, takže vôbec nie som spokojný, ale dobre mi tak, aspoň už viem, že z tejto dotyčnej jedálne si pizzu nebudem objednávať. OK, tak idem vám ukázať nálepku, ako dobre vyzerá na autíčku a rozlúčim sa s vami teraz ja takto. Takže pekný večer, pyroškovci, vidíme sa klasicky zajtra, takže pekný večer ešte raz teda, ahojte.
Neviem, či to počujete, ale zase je tu nejaký koncert. A je pol jednej v noci. Takže plná paráda. Hluboký nádech, výdech. A opakujem, propněte kolena, stáhněte pochvu, močovou trubici, konečník, půlky stáhněte k sobě, držte 5 sekund. No ľudia, ako vidíte, tak dospela som do bodu, kedy musím začať cvičiť pánvové dno veľmi intenzívne, lebo už pred otehotnením som cvičila, ale iba tak úplne, že len keď ma to napadlo, takéto klasické sťahovanie, čo sa hovorí a píše, že keď si na to spomeniete, máte aspoň to urobiť, tak to som robila, ale ja som v tomto dosť lenivec. A teraz som vlastne na začiatku 6. mesiaca a už teraz mám problém udržať sucho, keď si kýchnem. A keďže kýcham dosť často, tak je to dosť veľký problém. Dámy určite vedia, o čom hovorím, teda aspoň tehotné, dúfam, že vedia, no nevadí. Proste jednoducho dá zabrať nepocíkať sa, keď si v tehotenstve s veľkým brúškom chcete kýchnuť. No a navyše ešte teraz máme taký problém, že naša bambulka je zrejme tak otočená, že je úplne mimo akože brúška a je tak otočená, že rovno na mechúr. Takže niekedy úplne cítim do mechúra takú bombu, ale vôbec nie cez brúško von. Takže dúfam, že sa čoskoro otočí inak. A dovtedy budem musieť cvičiť tieto cviky, lebo fakt to začína byť trošku nepríjemné. A dúfam, že mi to pomôže. No. Ja som v tom fakt strašne neporiadna v tom cvičení. To je hrozná moja slabosť. A musím si na to dať pozor, lebo je to fakt dôležité. Nerada by som po pôrode tu musela nosiť nejaké plienky, lebo neudržím moč, tak budem si na to musieť dať pozor. OK, drahí priatelia, ideme si laškať, už je dosť veľa hodín. Doteraz tu hrála tá hudba, čo som vám púšťala a hoci som chcela spať, tak vôbec to nešlo, lebo to išlo na plné gule. A teraz konečne skončili, tak idem spinkať. Ráno sa vidíme, teším sa na vás, majte sa krásne a nepotýkavajte sa.